Ahojte dámy a páni, ahojte priatelia, panúčikovia. Som na prechádzke popri kanáli, Krpelianskom kanáli, a chcel by som vám v tomto videu povedať, že sa trošku zozimilo, je apríl a už bolo celkom teplo, už bolo celkom jarné počasie, ale teraz sa tak zozimilo, že som vytiahol aj zimnú bundu, aj spodky, aj také fakt zimné oblečenie. No a chcel by som poďakovať alebo byť vďačný, že čo sa mi podarilo minulý rok, v roku 2024, a to som navštívil Lichtenštajnské kniežatstvo. Taký môj vzor. Lichtenštajské kniežatstvo, bol som aj vo Švajčiarsku. Som bol s rodičmi na takej spoznávacom zájazde a boli sme vo Vadúze. Ježiň, to je ako mestečko, ako malinké mesto, má 5000 dačo obyvateľov, je možno také ako Turany a je hlavné mesto Lichtenštajského kniežatstva, Vaduz. Krásne mesto, cíti tam, že sú tam peniažky, ale v minulosti Lichtenštajské kniežatstvo bolo chudobné kniežatstvo. Keď Lichtenštajské knieža kúpil to územie, tam Vaduz a ešte, no ako to územie Lichtenštajská, tak ani lichtenštajská rodina nebola na tom území, v tom Lichtenštajskom kniežatstve. Prišli tam, až keď dobili Nemci, ako fašisti, keď dobili Rakúsko, keď bol Anšlus z Rakúska, tak lichtenštajská rodina išla na to územie Lichtenštajska. No a bolo to chudobné územie, bolo tam iba poľnohospodárstvo a fakt chudobné územie. No a podarilo sa to potom lichtenštajskému rodu urobiť z Lichtenštajska druhý najbohatší štát na svete. A to sa im podarilo tak, že znížili dane, že sú tam nízke dane, takže je tam viacej firiem ako obyvateľov. To by som si prijal v mojom Turianskom kniežatstve, malom mikronárode, fakt mať nulové dane a prilákať investorov, ale chcel by som im vybaviť aj investorom, že by zo Slovenska dostali nejaké nižšie dane alebo daňové prázdniny ako investori. To by som si prijal, keby dostali fakt, že zainvestujú u nás a dostanú daňové prázdniny, ale ako v mojom mikronárode nemusia platiť nič. No tak to dokázali lichtenštajskí nulové no ako nízke dane, tak je tam veľa firiem. Majú priamu demokraciu, to sa tiež inšpirujem. To majú ako vo Švajčiarsku, že priamu demokraciu, že ľudia rozhodujú o veciach verejných v referendách a že môžu priamo zasahovať do vecí verejných občania. Nie je to len zastupiteľská demokracia, kde rozhodujú iba poslanci, že zvolíte si poslancov a tí rozhodujú, ale je to formou, všetko sa ľudí pýtajú v referendách, to chcem aj v mojom mikronárode, Turianské kniežatstvo, že sa občania môžu rozhodnúť, čo si prajú, môžu, keď bude viacej podpisov niečo na zvolanie, že nejaký môj zákon alebo niečo sa nebude páčiť mojim občanom, tak môžu požiadať o referendum. O veciach verejných môžu rozhodovať. Tak chcem aj v mojom kniežatstve priamu demokraciu. A referenda sa budú tvoriť online, na Facebooku, v ankete, ale aj na námestí v mestečku Turany. Toto majú Lichtenštajsky priamu demokraciu a potom majú bankové tajomstvo. Bankové tajomstvo znamená, že podnikatelia alebo ľudia, čo majú viacej peniazy, môžu si vložiť peniažky do privátnych bank a sú tie peniažky chránené bankovým tajomstvom. Že nikto sa nemôže dozvedieť, že kto je majiteľ tých peňazí. To chcem aj v mojom mikronárode Turianské kniežatstvo mať bankové tajomstvo. Tiež sa inšpirujem
ako Lichtensteinsku a vo Švajčiarsku. Moje SF Private Banking, že bude mať bankové tajomstvo a SF Cashbox tiež bude mať bankové tajomstvo. Takže inšpirujem sa týmto Lichtensteinským kniežatstvom a Švajčiarskom. No a vďaka týmto veciam sa stalo Lichtensteinska druhý najbohatší štát na svete po monáckom kniežatstve. Na počet obyvateľov sú najbohatší a neviem, čo som chcel povedať, že sú najbohatší a je to krásny štátik, bohatý na úrovni, veľmi sa mi tam páčilo. A Švajčiarsko je tiež veľmi bohaté a to je tiež môj vzor, Švajčiarsko. Tak by som chcel urobiť z Turian také malé Lichtensteinsko, malé Švajčiarsko, lebo chcel by som tu také reformy. Chcem minimálnu byrokraciu, to bude aj dobré pre podnikateľov, že nemusia nejaké litánie vypisovať. To chcem v mojom kniežatstve minimálnu byrokraciu. Aj občania iba podpíšu pas, dostanú pas, sú občanmi, dostanú cestovný pas, bude elektronicky alebo ako knižočku, cestovný pas a nemusia nič vypisovať. Chcem takú minimálnu byrokraciu aj pre podnikateľov, že v mojom kniežatstve. Jasné, že musia zo Slovenska, keď chcú dodržiavať pravidlá, musia dodržiavať zákony Slovenskej republiky, lebo nie som samostatný, som pod Slovenskou republikou. Moje kniežatstvo, môj mikronárod je pod Slovenskou republikou, musí sa dodržiavať zákony Slovenskej republiky. Ale u mňa chcem, aby to bolo také slobodnejšie. Taký voľný trh, voľné podnikanie, aby som tu prilákal čo najviac investorov. Tak ako Lichtensteinské kniežatstvo to dokázalo, taký zázrak, tak chcel by som aj ja dokázať ako Ľuboš Volna-Turiansky, ako knieža mikronárodu Turianske kniežatstvo. Chcel by som dokázať tiež taký zázrak pre toto mestečko, pre mesto Turany. Mám takú víziu. Môj mikronárod Turianske kniežatstvo som vymyslel na spropagovanie cestovného ruchu. Chcel by som, aby tu viacej chodilo turistov, že si povedia, že existuje Ľuboš Volna-Turiansky, chceme ho navštíviť. Chceme ho ísť pozrieť do Turian, do Turianskeho kniežatstva. A je to taký ťahák pre tých turistov, ja si myslím. Takže to je to, že som vďačný, že sa mi splnil sen a že som navštívil Lichtensteinské kniežatstvo a Švajčiarsko. Švajčiarsko je krásna, nádherná krajina pod Alpami. My sme pod malou veľkou Fatrou. V tejto strane je veľká Fatra, na druhej strane je malá Fatra, teraz sú pod oblakmi. Pod oblakmi hory, ale tiež tu máme nádherné hory, malú a veľkú Fatru. Máme tu krásnu prírodu, krásny takýto kanál, že môžete na bicykli, ale aj peši sa prejsť popri kanáli, popri váhu. Nádhernú prírodu tu máme. Máme tu krásne prostredie. A máme tu knieža Ľuboša Volnu-Turianského, čo je miestny psychiatrický pacient, ale lieči sa, dodržiava pravidlá a ešte sa snaží niečo tvoriť. Teraz mi prišiel list zo sociálnej poisťovne, že mi zvýšili invalidný dôchodok. Hurá, super, som šťastný. Som rád, že mi zvýšili. Pekne sa teším. Dobre, tak vám prajem pekný deň a užite si to, aj takto zimnejšie, keď je, ale trošku aj posnežilo v niektorých mestečkách. Tu na Turano nemáme zatiaľ sneh, aj keď popadáva. Tak majte sa pekne, ahojte priatelia, ahojte fanúšikovia, dovidenia.